späť v prírode. Poľovníci ho odniesli až k brlohu jeho matky. Dvojmesačné mláďa si za krátky čas obľúbilo celé osrblie. Zachránil ho pán Matej, vytiahol ho z potoka, v ktorom by sa malý maco bez pomoci utopil. No, au, au. Neboj. Dali sme mu papať a odtedy chodí za mňou ako psík. Už sa nepohne odo mňa. Dvojmesačné mláďa, ktoré sa skotúľalo zo skál do potoka, zachránil ho miestny obyvateľ, strávilo v obci 2 dní. Rýchlo sa tam udomácnilo, miestni mu dokonca dali meno Mišo a zakrátko sa stal miláčikom celého osrblia. Krásny bol, mne sa o ňom do rána aj snívalo. Ja som nemohla večer zaspať, čo som bola rozrušená a budila som sa v noci, snívalo sa mi o ňom. On voňal ako mach, ako listie, ako hora. Krásne, to bol zážitok taký neskutočný. Joj, krásny, krásny. Dnes by ste malého najdúcha v osrblí hľadali márne, poľovníci ho odniesli do lesa. Vytipovali si lokalitu, odkiaľ sa malé medvídia zrejme zatúlalo a našli brloh, ktorý mal patriť jeho matke. Mláďa tam vypustili. Medvídia sa zobralo smerom do mladiny. Asi 50 metrov, kde má tá medvedica brloh. Je pravdepodobné, že keď toto medvedia nariekalo, počula jeho matka a zobrala si ho k sebe. Poľovníci boli dnes už dvakrát miesto skontrolovať. Medvedia viac nenašli. Sú preto optimistickí. Tvrdia, že sa mu určite podarilo dostať späť k matke. Takže je pravdepodobné, že ho táto medvedica prijala k sebe a budú ďalej žiť ako jedna rodina. Malý Mišo zaujal bielým golierikom, ktorý mal na krku. Poľovníci tvrdia, že je to znak istého druhu medveďa, ktorý žije v tejto lokalite. Hoci si ho obyvatelia osrblia tak rýchlo obľúbili, tešia sa z jeho úspešného návratu do prírody. Keby nenarastol, že bol stále taký malý, tak si ho nechám úplne, že by sme sa delili o nás, všetci susedovci tu do kolesa. Zo Srbia Katarína Kováčiková, televízia.